ďalšieho videa. Tentokrát to bude ďalší diel z Minecraftu. Ideme na to. Istého serveru, tak. Pýtate sa, prečo som si dal na mesiac prestávku s Minecraftom. Bo sa mi nechcelo točiť takéto videá. Z Minecraftu to tak, keď sa vám páči dnešné video z Minecraftu, tak dajte like, odberateľček, aby som mal čo najrýchlejšie 100 odberateľov. Tak môžeme ísť na to a nebudeme zdržovať. Tak, chcem mať toto video za sebou. Tak, už sa načítava server, ktorý je môj. Takže tak, keď ste ešte nevideli moju prvú animáciu, tak si kliknete mimo tohoto videa na moju prvú animáciu. Takže tak, pracoval som na nej iba dneska. Ešte plánujem robiť aj druhú animáciu zajtra o 14:00, takže tak. Už som na serveri. Tak. Superový server toto. Čo som ju zabil? No ty kokos. Ty kokos. Tak, dám si skin. Tak tohoto si dám skin. Tu mám chlapov, takže chlap. Ja budem chlap a budem napríklad takýto chlapec. Tak, počkať, už som sa promenil na chlapa. Tak, posledné epizódy som bol v tejto hre. Tak, pýtate sa ma prečo som nevydával mesiac nič iné, len vlogy a reakcie. Tak to bol kvôli Minecraftu, lebo som to nechcel vydávať už. A ja som si povedal, že mesiac si dám pauzu kvôli tejto hre. Že tu není už rok update v tejto hre Minecraft. Ale v originál Minecrafte sú všetky updaty. Ale mám fake Minecraft, tak preto tu nejsou žiadne updaty. Tak si dám Megana. Ty. Toto je fakeový Windows. Tak ale dáme si napríklad tento. Tak už mám túto tapetu TNT. Tak, kto ma tu vyrušuje? To mi klope na dvere. Joj, to si ty. Ahoj. Tak. Musím sa ísť vyspať. Čo máme postele. Asi by som si tu musel dať nejakú prepačte za zaveď. Počkať. Čo som tu? Tak ešte raz do Minecraftu.
ešte raz do Minecraftu Creative. Tak musí sa to ešte raz začítať. Tak. Musím sa pozrieť, koľko minút natáčam túto moju hru Minecraft. Musím sa pozrieť, koľko toho natáčam. X-Recorder. Domov. Už natáčam 5 minút. Tak to je niečo. To je niečo. 5 minút nahrávam. Minecraft. Tak. Tento. Tak. Ešte nahrávam stále 5 minút. Tak. Super. Keď sa vám ešte páči toto video, tak dajte like, odber a slnček. Aby som mal na mojom kanáli čo najrýchlejšie 100 odberateľov. Takže tak. Čo som robil dneska, keď som ráno nevydával video, tak som pozeral videa. A toho sa týka, že tak Almeida. Tak. Počkať. Kde mám postele? Počkať, kde mám postele? Tak. Ja aj tu mám postel, ktorú môžem si dať. Tu mám postel. Už je deň. Už je deň. Tu niekde bude mať bulky. To som nechcel. Chcem si dať postel. Ale niekde sem som si ju chcel dať. Tak ešte raz ju dám. Tak, tu mám postel. Tak, super video. Tak. Na toto sa dá už pozerať. Tak. Kam som to ešte chcel ísť. Tak. Chcel som ešte ísť sem. Toto je základná škola. Toto je základná škola. Tuto nikto nenapísal, že to je základná škola, ale je to zatiaľ internát. Tak, keď sa vám páčilo toto Minecraftové video, tak dajte like, odber a slnček. Tak, a budem rád, keď sa uvidíme u ďalšieho videa a ahoj.